Blikáčik, blikáčik, spolu s nami, deťmi. Aká je naša štvrtá úloha? Vašou štvrtou úlohou bude nájsť staré pirátske telo, opraviť ho a vystreliť z neho. Staré pirátske dielo, popletajka. No staré pirátske dielo môžu mať jedine naši kamaráti piráti spolu so svojím najlepším kamošom pirátom Pupkáčikom. Poznáte ho? Pupkáčik je taký smelý pirát, on má rád buchtičky a je takýto veľký. Ja mám nápad, poďme ich spoločne zavolať našim pirátskym pokrikom. Pripravíme ruky hore, hej ho, my sme smelí piráti. Paráda. Dobre, pamätáte si to ešte? My sme smelí piráti, to nás hneď nepustí do gatí. To pustil do gatí? Kde sú piráti? Kde sú piráti? Aha, popletajka. Piráti! Piráti z Karibiku! zatlieskajte. Piráti z Karibiku! No ale ste drsní, chlapci moji, ste drsní. Drsňáci, piráti. Nie, tá mamička isto po vás pokúkovala, ja som to videla. Po mne? No ahojte, piráti, ahoj. Daj. Ja že mi ideš dať keksík. Nie, vás bude po dupe. Viete, toto je pirát Pupkáčik. A viete prečo Pupkáčik? Lebo má rád čo? Buchtičky. A keď chcete byť v takejto forme, ako pirát Pupkáčik, tak takisto si každý deň kúpte nejakú buchtičku. No, Pupkáčik, poď tu, aby si nepupkol. No ale piráti, teraz keď vás tu už máme, my sme vás privolali preto, aby ste zo svojej paluby priniesli aj staré pirátske dielo. Máte na palube pirátske dielo? Staré? No my vám chceme pomôcť ho opraviť a potom z neho vystreliť. A kde ho máte? Ukážte nám, kde ho máte. No, kde? Áno, tam je, tak ho prineste. Tak, hop, šup. Tam je to pirátske dielo. Poďte, kde je? Deti, ja vám prezradím, títo dvaja piráti majú prezývku Pat a Mat. Poznáte ich? Doslova. No poďte vy traja. Opraviť dielo. Dobre, ja vám pomôžem. Predné kolesá, teda veľké kolesá vpredu a malé kolesá vzadu. Dobre? No ale vieš čo, Tarajko, tam, kde sa pracuje, ja nezavadziam. Lukáši, ty tiež nemusíš zavadzať, ty si to slučnučky. Títo dvaja si poradia. Vidíte, dobrí sú. A niečo vám tam nechýba? Držte im palce, deti. Silno im držte palce, aby sa to podarilo. Silno. Deti, čo vy na to? Môže byť toto opravené pirátske dielo? No tak držali sme silno prsty, palce, peste, tak ja myslím, že áno. Ak je opravené, malo by vystreliť. Vyskúšame to? Áno? Tak poďte, pomôžme mi a skúsime si to odpočítať, dobre? Takže 3, 4... Hurá! Dielo sme opravili, nikoho sme nezranili, aj sme z neho vystrelili, svetlo sme nezničili. Som vám pomohla, som vám silno držala prsty. No vy ste šikovní piráti. Výborne. Šikulky, paráda. To sa veľmi tešíme a ja myslím, že úlohu sme splnili. Počkaj, poďme sa opýtať Blikáčika. Čo na to Blikáčik? Blikáčik, je úloha splnená? Neverím vlastným očiam. Gratulujem. Aj moju štvrtú úlohu ste zvládli, ako sa patrí. Ďalšia indícia s písmenom D je vaša. Počkajka, máme písmenko D. My už máme 4 písmena, 4 indície. Tak viete čo, piráti? Vezmite si späť svoje pirátske dielo a
choďte strážiť palubu a my sa opýtame Blikáčika, aká bude naša ďalšia úloha. Rozlúčte sa s pirátmi. Ahoj, ahoj pirát Pupkáčik, ahoj. Naši kamaráti, piráti. Pupkáčik, Blikáčik, Tareč, ako som povedala, poďme chytro za Blikáčikom, aby nám zadal ďalšiu úlohu. Pozri, ako nám to ide skvele.